Ahojte, Ahojte. tak vás vítame na našom novom podcaste a YouTube kanále, ktorý sa volá Sesterstvo Luny. Áno, a pripravili sme si, máme taký zámer, chceme vám ukázať taký ten reálny život, vytvoriť taký ten bezpečný priestor, kde sa budeme motivovať, kde sa budeme inšpirovať, kde si budeme hovoriť aj reálne príbehy, aby ste aj videli, že vy v tom nie ste možno samé, že aj my sme si tým prešli a je to naozaj také, že to bude plynúť a ukazovať si vlastne život, čo je život, by som to tak povedala. A ultimátnym zámerom je vlastne vytvoriť komunitu žien, ktoré sa navzájom podporujú a spolu rastú. Takže tým smerom sa budeme uberať. A keďže toto je naša prvá časť, tak sa tu chceme samozrejme predstaviť. A ja by som teda začala tebou, Baška, že mohla by si nám povedať trošku o sebe. Takže volám sa Barbora. Len by sme tak začali, že momentálne obidve sme vlastne na Bali. Čiže sme Slovenky, ktoré momentálne bývame, žijeme na Bali, čiže vlastne aj cez nás chceme trošku odovzdať možno tú inú energiu, lebo dosť to vplyvňuje v podstate aj naše životy, čiže je veľmi krásne to ako keby zazdieľať. A jasné, že podľa mňa počas toho pôjdeme ešte viacej do hĺbky, do toho života, do tých príbehov našich, pretože aj ten samotný náš príbeh je každej jednej veľmi inšpiratívny a teraz sa teda tak predstavím trošku kratšie, ale teda... Ja ťa možno navediem trošku dlhšie. Budú to možno otázky, hej, ale teda som zo Slovenska teda, prišla som sem na Bali a čo robím, čo som, kto som, tak je to taký mix mňa. Čiže ja som presne žena, ktorá ako keby tým ženám, hlavne pracujem so ženami, tak pomáham vlastne ženám tým, že channelujem v podstate svetelný jazyk, light language, že sú to svetelné kódy, ktoré odovzdávajú vlastne telu presne to, čo potrebuje, lebo je to jazyk duše. Čiže tam sa nejde vôbec hlavou, človek niekedy tomu ani nerozumie, lebo ono to vlastne má to rôzne formy. Neviem, to asi nejdem teraz tu nahej hovoriť, ale presne to, že má to viaceré formy a človek nerozumie tomu, čo to tam je, presne tou hlavu sa nedá chytať, ale krásne to odovzdáva kódy duši a telu a všetkému, čiže prostredníctvom vlastne light languageu aj pomáham ľuďom, aby objavili ten svoj potenciál v sebe, aby tie strachy, tie bloky, ktoré mu tam bránia, hlavne teda ženám, ľuďom ako takým, aby sa to tam vlastne krásne odpojilo, aby sme to vyčistili a hlavne aktivovali a našli, kto sme. Čiže je to naozaj, že čo je moje ako keby také vedenie, k čomu ja idem a smerujem ľudí, je, aby objavili ten svoj potenciál v sebe. Aby sme sa naučili snívať vo veľkom a aby sme objavili, že ten sen, ktorý ako keby snívame, že si myslíme, že to je len v hlave, že to vôbec nie je len sen, ale že to je naša realita, kde je len rozdiel časový úsek. A vlastne ukazujem práve ľuďom, že snívajme a je to náš život a je to ono. A takto ich vlastne smerujem tých ľudí, čiže toto je vlastne také moje to smerovanie toho všetkého, pretože ja sama som si prešla tým, že ako sa to z tej minulosti, kde to bol len sen v hlave, ktorý sa tam tvoril a ten pocit vnútorný, ako sa to vytvorilo do toho, že to už momentálne žijem. A to je naozaj krásne, lebo keď každý bude žiť tej spokojnosti, tak zrazu sa to krásne môže spájať do tej komunity, zrazu každý ten svet, ako sa krásne zmení. A vlastne, čiže ten light language je taká tá hlavná moja esencia, ale okrem toho presne, no ani by som nepovedala hlavná, lebo sa to tam všetko spája rovnými dielmi pri každom, ako sa to potrebuje. Ďalej, veľmi moja silná časť je SRT, čo je vlastne Spiritual Response Therapy, ktorý mi dalo naozaj také krásne základ, lebo tam sa to celé odštartovalo vlastne aj od kurzu. Mne sa otvoril samovolne práve svetelný jazyk. A cez SRTčko práve je to práca skrze vyššie ja, ducha, Boha. A tam presne ideme ešte presne tie vzorce do tých koreňov, aby to nebolo len také, že len tu na niečo, ale presne, aby to zasiahlo ten koreň. A je to naozaj tá práca, ktorá to tam zasiahne a ktorá robí veľké zmeny. Robí to veľké zmeny, ktoré sú viditeľne fyzicky, nezostáva to len v energetike. A potom tam mám ešte... Viem, že jedna vec mi tam ešte naskakovala. Meditáciám sa venujem, čiže aj vediem práve, ale to už potom prichádzajú tie informácie. Čiže ono už potom tamto vedenie nastáva. Čiže toto je moja taká hlavná esencia toho všetkého, čo robím. Toto som ja. Určite sa ešte o našom živote to sa podostávame. Počkaj, to sa ideme aj dostať. Tak hlavne je vždycky ten príbeh, ktorý viacerých ľudí zaujíma, pretože oni sa s tým môžu krásne spojiť.
že čo ťa priviedlo do tohto bodu, čo sa dialo predtým, ako si vedela, že toto je tá cesta. Čo boli tie také, samozrejme tých vecí, ktoré situácií bolo určite veľmi veľa, ale také tie najzásadnejšie, ktoré ťa dostali do tohto bodu, tak že by si tie prezdielal. Dobre. Ono hlavne chcem začať, lebo mňa keď sa niekto opýta, že vlastne kedy tam ten zlom nejako že nastal, boli tam zlomové momenty, ja ich evidujem viaceré, mám také v živote, ale ten úplne akoby začiatok, ja evidujem, že ono to bolo vlastne od malička. Že ono to tam na určitej forme bolo, že my sme boli stále taká tá rodina, že kamienky, to nechytaj, to nemôžeme teraz chytať, to nie, pozitívne myslenie, akože jedna časť rodiny, druhá sa tak skôr skrývala, že ono to tam bolo, ale bolo to presne také, že to nie je v poriadku, hej. A jedna časť bola presne takáto, že dobre, tu na bylinky to skôr používame, tu nás si dáme takýto kamienok a ten nechytaj, toto je na to kamienok, toto máš na srdiečko, to ti kúpime. Že ono to tam stále keby bolo, hej, z jednej strany, že pamätám si presne taký môj prvý, keď som bola malá, koľko som mohla mať rokov, nejakých 7 rokov možno, mala som problémy s mechúrom, tak babka ma k rejky liečiteľke brala, čiže ja som ani nevedela, kto to je. Iba, že no ideme sem, to iba na teba priloží ruky, iba si ťa toto, a je, že dobre. Ale toto si myslím, že je veľmi zaujímavé pre viacerých, čo nás teraz sledujú, pretože nie každý bol vychovávaný v rodine, ktorá už je tomuto otvorená. A povedala by som, že veľmi malé percento a v našom veku sú ľudia, ktorí akoby s tým vyrastali, že väčšinou sme sa k tomu dostali sami vlastne svojou cestou, takže to je, že wow, že ty si to tam už vlastne v tej rodine mala. Ono to bolo presne, ale v takom tom rozpuku, že ktorý tak čakal, lebo práve ja som bola ten najväčší katalizátor potom toho všetkého, kedy sa to všetko poukazovalo, lebo ono tam tak presne žilo, také to bolo, že také verejné tajomstvo by som povedala, že ok, vedeli sme, že nejaké také veci tam sú, ale keď ja som s tým potom vyšla o x rokov neskôr, tak zrazu sa to začalo ten rozpuk, ten rozpuk, zrazu, že ja som si schovávala karty v šatníku a ja som si ich tak potajomky tam, akože moja teta napríklad, že ja som si tak potajomky, keď som niečo potrebovala, som sa akože bála, že neviem čo, tak zrazu, že ja mám tieto karty, tu mám a keď čokoľvek potrebujem, tak si tie karty, a ja tie karty, že kdekoľvek už na videách a neviem čo, už s nimi pracujem a ja, že to je aké krásne. A potom presne, že sa to tam začalo, že zrazu tá jedna strana rodiny, presne, teta v podstate, už tam ja nazývam jej dom, že to není, že dom, ono je to jaskyňa. Ona bude presne vedieť, je to jaskyňa, lebo ona tam má, proste to nie sú, že kamienky, to sú šutre, by som to nazvala, ale krásne a tam, keď človek ide, tak to, áno, to sa tam dejú veci. A kurzy rôzne, druhá teta tiež kurzy jedno s druhým, čiže naozaj sa to tam zobudilo, že ja som si, to bolo v mojom extrémnom štádiu, kedy vlastne teraz už človek, ja to tak popisujem, že aj tú spiritualitu, že už sme to tak ako keby vybalansovali v našich životoch, ale mali sme aj my to štádia, kedy aj ty určite, teda ja som ho mala určite, to oblečenie človek mohol vidieť, hej, že prišla som a hneď vedel, že OK, už aj cítil vydymovania zo mňa, hej, že rôzne ako keby esenciálne oleje, teraz toto šalviu zo mňa cíti všetko, pozrel na mňa, hej, mala som napletené falošné dredy, hej, ale mala som ich, hej, oblečenie bolo tiež také, že spirituálne to nazveme, hej, čiže toto som si prešla a to bolo v tom takom, že tam som to balansoval, že z toho extrému jedného som išla, kde vysoká škola, áno, party život, jedno s druhým, že taká tá klasika a behla som do toho väčšieho extrému, kde zrazu, že dobre, vegánka taká, že vlastne ani tofu, ani nič som také nejedla, skoro len, že zeleninu, ovocie, len pomaly neviem čo, bez soli, bez všetkého, že úplne do toho iného extrému, aby sa to potom mohlo vybalansovať. Ale jasné, že v tom jednom extréme som otvárala veľa ľudí, ktorí zrazu sa tam to zobúdzalo, hej. Teraz to už je inou cestou, ale tam tá rodina, tí najbližší práve sa v tom mojom extrémnom období zobudili. A čiže toto, ale vlastne ako keby, že začneme dobre, hej, že presne, že tam teda od malička to tam bolo vedené, ale ten najväčší taký, ten taký, čo evidujem, tak to bolo, pravda, že rozchod. Väčšina to tak býva. Ale ono bolo zaujímavé to, že ja som bola práve vo vzťahu s týmto bývalým partnerom a my, keď sme sa dávali do vzťahu, on práve bol ten, ktorý ma naviedol na meditácie. Wow, wow, to je tiež veľmi nečasté. Ale to mi presne mal iba odovzdať to, že niečo takéto tu je, lebo ja, ako som začala potom meditovať, tak on práve, že vtedy sekol s tým. A práve s tým, že ono to išlo skôr,
Veľa sme chodili, neišlo to do spirituálne, skôr by som to zobrala, že ako osobný rozvoj potom, pretože sme chodevali na veľa prednášok, viem, že my sme išli do Prahy na prednášky o podvedomí a práca s podvedomím jedno s druhým, potom sme chodili Brno a jedno s druhým, čiže my sme si akože takto behali spolu. Ale ten rozchod bolo presne to, že dobre, tu sme si už odovzdali to, čo sme potrebovali, bol to teda toxický vzťah, hej, ale aj napriek tomu viem teraz, že čo mi to všetko odovzdalo a že ma to posunulo. A keď sme sa vlastne rozišli, tak tam presne začala tá moja éra toho jedného extrému, kde som si začala čistiť. Vlastne ono už, jak som si nastavila ten čistiaci režim toho, tej stravy, napríklad cez stravu to veľmi išlo, tak tam nás to oddelilo. Tam nás to potom začal oddelovať, lebo jemu začali iné emócie, akože iné pocity už mal pri mne. Mne keď sa tá vlastne, teraz to viem už pomenovať, že vibrácia, frekvencia zvýšila, tak jemu to tam dralo vnútri a nevedel pri mne potom už vydržať, hej. A toto je vlastne aj dobrý bod pre poslucháčov, posluchačky, že keď na sebe pracujete a zvýšite tú svoju frekvenciu a máte pri sebe partnera, tak sa môže stať jedna z dvoch vecí. Jedno je, že ho to potiahne, a vlastne nastanú tam zmeny a ešte aj ten vzťah sa napríklad skvalitní aj lepší. Alebo tá cesta skončí a ten muž ide vlastne vlastnou cestou a sa to rozdeľuje. A my potom stretneme niekoho, kto je zase zhodou toho, kde sme sa posunuli. Čiže a v tom momente som to možno ešte nechápala vtedy, lebo to boli presne tie začiatky stále len, ale potom som pochopila, že áno, je to úplne v poriadku a bolo to vo veľkom mieri, už aj ten rozchod bol vo veľkom mieri, lebo už som si prešla vtedy ako keby tými čisteniami, tým všetkým. A čiže ono to vlastne, toto je celé to obdobie, dajme tomu, že tej korony. Vlastne, čiže tamto korona, čo to spôsobilo aj to, že spomalilo sa všetko, ja som sa spomalila, mala som konečne čas počúvať sa, čo je vo vnútri, lebo ja som bola zaciklená v práci. Ja som bola proste práca, domov, práca, domov, práca, domov. To bol môj život. A ja som bola spokojná vtedy, lebo som nevedela, že niečo iné existuje. Hej, predtým výška, zase len výška a teraz, že dobre, mám čas tak iba s kamarátmi jedno s druhým. A zrazu, že OK, a čo vlastne som ja? A tam sa to všetko začalo. A ja som vlastne k tomu potom tomu duchovnému, že som to aj začala robiť. To bola taká celkom zaujímavá cesta, lebo mňa to už som si išla, že áno, už som aj karty mala doma, už som si tak sama pre seba, že OK, už tam niečo je. Ale ono to bolo zaujímavé, lebo ja som mala na Slovensku salón. A to bol salón práve, že maderoterapie, kde rozprávam sa s klientkami, lebo teda tiež klientky tam hlavne chodili mi, hej. A to bolo to zaujímavé sledovať. Mne hneď prvá klientka, čo prišla, tak bola tak, že duchovne, ktorá už pracovala takto nejako je, že ďakujem ti vesmír, hej, tak hneď mi dala nejaké odporúčanie, neviem, či mi ona nepovedala o SRTčku náhodou a neodporúčila mi človeka, ku ktorému mu zná kurz, čiže neviem, či to nebola moja úplne prvá klientka v salóne, hej. A zrazu, ale ak mi chodili klientky, tak som si všímala, že ako sa s nimi rozprávam. A zrazu, že mne klientky vlastne príde na, ani nie, že masáž, že relaxačnú, že kde človek je len vypnutý a je presne taký, že dobre, tam sa deje. Ale také, že tá maderoterapia je kecacia, že tam si pohovárate svojím spôsobom, tam sa otvárate, tam presne, že kecáte, smejete sa, neviem čo všetko. Keď chcete oddychovať, tak oddychujete, hej. Ale mne zrazu všetky klientky, že Barborka, ja som tak vďačná, toto som nikdy v živote nikomu nepovedala. Ja mám takú úľavu. Do 5 minút mne tam začali niektoré klientky plakať, hej, alebo takéto sa tam diali veci. A ja zrazu som už začala vnímať, že OK, tu sa dejú dve línie. Že jedna vec je tá, že robím teda fyzicky tú maderoterapiu, druhá vec je tá, že ja tu vlastne pracujem. A ja som sa do toho, že nebolo toto, že poďme teraz musím pracovať, alebo čo. Ono to tak prirodzene všetko tam prišlo vždy. A preto som vlastne potom, že dobre, je čas to možno aj oddeliť a upriamiť sa práve aj na tú časť toho, že pomôcť ženám. A teraz, že ukazovať im a otvárať, lebo som vedela, akú to má hodnotu. Čiže tam potom som začala aj presne tie kurzy. Ale nebolo to len o tých kurzoch, to bolo skôr také tedy potvrdenie pre mňa, hej, že tie kurzy, že niečo, ale ako som za to vďačná. A potom som sa to pomaly začala dostávať do toho. Hej, čiže to boli takéto veci, práve, že potom, jasné, že toho rozkvetu tam je vždy veľa. Aj tak to už potom sa deje strašne veľa vecí. Nahustenie, hej, lebo tie rozkvety potom veď sa ma vie, že to niekedy si človek povie, že tie hlavné si pamätá a potom zrazu tie iné už prichádzajú potom, že niekedy aj 5-krát za týždeň, hej, že wow, čo sa udialo, niečo, zmení človek prostredie, stretne niekoho, wow, to, čo sa udialo. Čiže to je potom také, ale toto boli vlastne také tie začiatky toho všetkého, čo som tam mala, čiže no.
Ďakujem. Som s Ďakujem radosťou, za s vzdelanie. radosťou. Ale mňa Super. zaujíma aj ty, čo si zač. No. No, ja to trošku otočím, ja začnem najprv tým príbehom a potom pôjdem, lebo ono sa to tak celkom spojí. Takže ja som študovala ekonómiu. Vyštudovala som, skončila som univerzitu v Brne a môj sen bol vtedy ešte byť vo veľkej štvorke, v korporáte, to účtovníci a ekonómi vedia, o čom hovorím. A tak ja som potom spoznala svojho bývalého muža a presťahovala som sa do Ameriky. Bola som vo veľkej štvorke, veľmi krátko, lebo som tam nevydržala, pretože najprv to bolo také super, a keby som si splnila ten svoj challenge, tú svoju výzvu a dostala som sa tam a vlastne videla som tých ľudí, ktorí sú tam už veľa rokov a už vtedy som na nejaké úrovni, aj keď som to nevedela pomenovať, čítala, dajme tomu tú energiu, že akí boli zničení. Že to bolo fakt, ako keby mi tam išla hneď tá veta, že takí otroci svojho života. A vlastne hlavne, čo sa týka veľkej štvorky, keď ste v audite, tak ste stále na cestách a tak ďalej, že nie je tam tá uzemnenosť za nič. A potom išlo, že ja to vlastne nechcem. A ja poviem, že wow, že koľko som do toho dala, ale že aj tak ako bola som pyšná na seba, že som to prešla a potom, že nie, toto nie je ono. Ešte som potom zostala v tom účtovníctve, lebo som bola stále v tej Amerike a tam tie dovolenky sú fakt, že krátke a ja milujem cestovanie a pre mňa sloboda je to najdôležitejšie. Pocit slobody. A pre mňa už len to, že musím ísť za tým manažérom a pýtať si dovolenku, či môžem niekam ísť, mňa to vždy tak sťahovalo a obmedzovalo a ja som potom začala pozerať všelijaké videá, som videla nomadov, ľudí, ktorí pracujú v zahraničí a vlastne cestujú a je, že wow, že toto by som tak chcela. Ale ja som v tom momente ma vôbec nenapadlo, že čo by som mohla robiť, že proste vyštudovaný ekonóm, že to väčšinou si v tej firme, akože dá sa už asi aj to účtovníctvo robiť na diaľku, ale všeobecne ma vtedy nič nenapadlo. A ja som bola už akéby v tom vzťahu, s tým bývalým mužom som bola 5 rokov a ono to začalo byť viac a viac abusive, to znamená, že začala sa tam prejavovať agresia, pretože to bolo ešte keď som mala 22, teraz mám 33, to je 11 rokov dozadu. A tedy som ešte vôbec nepoznala tie vzorce a že čo tam mám nejakú traumu od otca a tak ďalej, tie veci mi neboli známe. Takže ja som len sa snažila keby zachrániť ten vzťah. To je to, čo robí veľa žien. Takže som tam mala prácu vlastne, ktorej som len tak od rána do večera stále niečo robila a snažila sa prísť na to, ako nájsť slobodu. A potom som sa cyklila vlastne v tom vzťahu, ktorý bol hlavne emočne agresívny, ak to poviem, abusive. No a potom mi vlastne prišiel do života jeden kurz, to boli 2 kouči, ktorí učili, ako si vytvoriť svoju marketingovú agentúru. A ten kurz stal asi 7 000 eur. Fakt, že drahý. Ja som v živote vtedy nedala do žiadneho kurzu, ešte to bol môj začiatok. A že 7 000 ako prvá investícia, že wow. Ale tá bolesť z toho bytia, z toho, že som ako otrok, bola väčšia než tých 7 000. A som si povedala, že ja to do seba dám. Že idem si otvoriť marketingovú agentúru, hej. No tak som ten kurz kúpila. Nakoniec to vôbec nebolo o tom kurze, ja som ho nedokončila, ale ja som sa spojila s tými koučami a oni ma zamestnali. A to bolo všetko online. Takže ja som mohla vlastne pustiť tú svoju prácu, ktorú som mala v office a začala som robiť pre nich. A tam som sa tiež vybudovala a tam išlo, a toto je tiež dôležitý bod pre posluchačky, že keď niečo začíname, či už biznis alebo pracovať pre niekoho, na začiatku to môže byť ťažké, ale to nás vesmír skúša, či naozaj vydržíme. Ja som začala v predaji a prvé 2 mesiace som robila a mala 0, lebo som bola len na commission. A ja som to vydržala a ten tretí som mala viac, štvrtý viac a viac. A veľa ľudí to vzdalo tie prvé 2 mesiace. A v tomto som to mala iné vždy, že ja som sa nevzdávala. Ja keď tam mám tú vieru a napríklad som verila aj v ten ich produkt, lebo to je pre mňa veľmi dôležité veriť to, čo predávam. A videla som tie výsledky klientov, ktoré mali, tak vlastne ja som, že ja to dám a dala som to vlastne. No a to bol pre mňa aj taký, pomohlo mi to vlastne aj k tomu, aby som mohla odísť z toho vzťahu, pretože už som mala keby ten príjem, ktorý bol nezávislý od toho, kde som, takže som mohla sa vrátiť do svojej krajiny. A tam, čo sa týka toho vzťahu, ja si myslím, že niekedy budeme mať tému práve tie toxické vzťahy, takže tam pôjdem možno, že trošku viacej do hĺbky, ale vesmír mi dával veľa znamení. A
Ja som sa snažila to stále zachrániť, ešte stále som verila, nechcela som z toho manželstva len tak zutekať, ale už potom tie znamenia boli už až tak silné a išla som vlastne aj cez potrat. A toto bol pre mňa životný zlomový bod, keď som potratila. Vtedy som padla najviac na klon, aby som povedala, za celý svoj život. A to ma zobudilo. Takže ja ešte do dnešného dňa hovorím, že to nenarodené bábätko mi zachránilo život vlastne. Že ona, lebo ja som cítila, že to dievčatko mi prišla a zachránila mi život. Pretože potom už som zmenila pohľad aj na ten vzťah, aj na to všetko, čo žijem. A som si povedala, že nemôžem, že už nemôžem. A začala som hľadať vlastne rôzne sebarozvojové veci. Začala som sa učiť, prečo som v tom, čo som, v čom som. A našla som komunitu. A preto vlastne teraz chcem aj tvoriť komunitu, pretože mne tá komunita vlastne zachránila život. Pretože som našla komunitu, kde ženy boli s mužmi, ktorí sú podobní tomu môjmu, narcistickou personality disorder. Ja nemám rada tieto nálepky, ale dajme tomu, že teraz, keď to potrebujem skrátiť, tak to trošku nálepím. Aj keď už chápem, čo mi odzrkadlovala a už nie som v tom bode, že by som ukazovala, že on je zlý vôbec. Už som sa naučila, ale dajme tomu, že to nejako pomenujem. A jak som vstúpila do tej komunity, to bolo online a ja som videla všetky tie príbehy a ja, že wow, že to, keby som čítala ten svoj a ja, že OK. A tým pádom som začala rozumieť, čo sa deje, v čom som. Lebo keď človek je v tomto manipulatívnom vzťahu, tak sa dostáva do bodu, že žena už aj nevie, že som naozaj ja taká zlá, že ja som napríklad, mne sa úplne podrvilo sebavedomie, úplne. A ja už som nevedela, že či je niečo so mnou zlé, alebo čo sa tam deje. No a toto mi pomohlo. A potom som pochopila aj to, že je to odrazom toho, čo som tam mala ešte s otcom. A potom prišiel deň, kedy som si vypýtala jasné znamenie od vesmíru a môj bývalý bol v ten deň veľmi, veľmi agresívny ešte aj v skupine vonku. A to som vedela, že to je ten môj, to je to moje potvrdenie, že musím ísť, pretože väčšinou sa to dialo za zavretými dverami. A v ten deň som sa zbalila, odišla ku kamoške, prešla rozvodom a prišla na Slovensko, kde som vydržala tak 2-3 mesiace. A cítila som, že Bali, že mám ísť na Bali. No ja som vlastne na Bali už skoro 6 rokov a to som si šla najprv tým svojim liečením. Ja si myslím, že to ma sem privolalo ako prvé. A pretože Bali je známe, že je tu veľa terapeutov, liečiteľov, vysokofrekvenčných ľudí, ktorí fakt vedia pomôcť. No a tam som začala prichádzať všetkými možnými terapiami, pretože ja som taký človek, že ja chcem všetko vyskúšať. Aby som vedela, že čo funguje. Ja som bola hypnózy, konštelácie, meditácie, energetické liečenia, fyzické, somatické, všetko možné. Ale tam bola fakt aj tá zvedavosť a ja som si vlastne postupne som sa tie techniky učila. Takže tie, ktoré ma zaujali, napríklad aktivácie alebo reiki liečenie alebo konštelácie, tak som si pomaly začala načítavať a pracovať s tými ľuďmi, ktorí to vlastne už mali, ktorí s tým už pracovali a učiť sa od nich. A ja som potom začala, ak sa mi vyliečili, lebo ja som riešila hlavne tie vzťahy, aby som si nepriťahovala stále tých istých mužov. Ako som si vyliečila ten vzťah s otcom, ktorý to bol proces na nejaký čas, ale začala som to zdieľať na sociálnych médiách. Ja som mala stále tú svoju prácu v Amerike, už som nebola v predaji, ale už som manažovala tú firmu. A ja som začala zdieľať ten svoj príbeh, že wow, že ja si začínam priťahovať úplne iných mužov do svojho pola. A urobila som to len z toho, že som chcela inšpirovať ženy, že môže to byť inak. Že to, že sú teraz vo vzťahu, ktorý im ubližuje, neznamená, že to tak musí byť nastálo, že je tam cesta von. A ja som nemala žiadny plán, že idem tomto podnikať, že proste z ekonomie do psychológie alebo spirituality, že čo, vôbec ma to nenapadlo. A potom vlastne mne prirodzene začali ženy písať, že či robím aj 1 na 1 stretnutia, že by chcela proste, či by som ju previedla tým, čím som ja prechádzala, ako keby tými technikami, ktoré mi pomohli. A že OK, dobre, tak som začala 1, 2, 3 a pomaličky to išlo a ja už aj neviem, ako ja som mala podnikanie. Potom zrazu prišli kurzy, zrazu prišla Ľudmilka Krasňanská a spolu sme vlastne vytvorili vtedy channelovaný projekt, ktorý je pre mňa asi vždy bude najväčšou srdcovkou, ktorý sa volá Kurandera. A to sa nám vtedy ukázalo, že priťahujeme ľudí, ktorí sú tam, kde sme boli my, ktorí hľadajú to svoje poslanie a cítia, že majú naviac. Cítia, že ten korporát nie je úplne to, kde chcú zostať. A my im pomáhame vlastne, ako sa odvrstviť od všetkých tých nánosov a dostať sa do bodu, že majú jasno, že áno, toto je to, čo chcem robiť. Pretože my, keď tie nánosy tam nemáme a sme naozaj spojení s tým srdcom, tak my tie správy všetci dostávame. To nie je, že jeden channeler vie viac ako tí
všetci máme ten prístup k Bohu, k tým zdrojovým informáciám, lenže keď máme veľa tých nánosov, tak nepočujeme. Alebo neveríme sebe, spochybňujeme tie informácie a tak ďalej. Takže to je všetko v tom. No a takže tento program sme išli nejakú dobu. A vlastne toto mi stále zostalo, že to vedenie ľudí k tomu svojmu poslaniu, ja si myslím, že to bude vždy moja srdcovka, ale okrem toho sa mi to otvára viacej aj to sesterstvo, pretože to sú zase dva elementy, ktoré boli dôležité v mojom živote. Takže na tom to všetko staviam. Jeden je, že som sa oslobodila od toho, aby som musela niekomu reportovať, že si tvorím niečo sama svoje. A druhé bolo to, boli vlastne aj tá komunita. To bolo veľmi dôležité. Aj keď som prišla na Bali, ja som tu išla cez rôzne ťažké skúšky. Akože Bali ma fakt, to nebolo, že prišla som na Bali a som si pila kokos. Ak si niekto myslí, že to je len takto, tak to tak nie je. A ja som tu mala dosť drsné skúšky, že to Bali ma fakt prečistilo, či vydržím, či to dám, či zostanem, alebo nie. A dala som to, ale bez komunity by som to asi nedala. Že fakt, ja som tak strašne vďačná všetkým priateľom, všetkým ľuďom, ktorí som tu spoznala, to boli pre mňa noví ľudia. Tie kamarátstva stále trvajú a preto ja tam cítim tú silu komunity. To, že niekto ti rozumie, cez čo ideš, to, že niekto ťa fakt vypočuje, to, že niekto tam je a ty si zase pre toho človeka, je veľmi dôležité. A teraz veľa ľudí na svete sa prebudza. A nie každý má okolo seba okolie, ktoré to chápe, alebo s ktorým sa môže o tom porozprávať a necíti sa bezpečne. A toto je tak veľmi dôležitý bod. A preto toto je aj tým cieľom, že vytvoríme vlastne taký ten priestor, kde sa budete cítiť aj vy vypočuté, keď budeme robiť kruhy a tak ďalej. Samozrejme na podcaste budeme rozprávať skôr my, ale keď budeme tvoriť kruhy a rôzne iné veci. A že tam bude ten bezpečný priestor na to, aby ste sa mohli otvoriť a taktiež vnímať ten feedback a to, že nie ste v tom sami, že sme v tom spolu. A keď sa spojíme a rastieme spolu, tak je to niečo úplne že nádherné. Takže a už aby som skončila rozprávanie, tak čo sa týka techník, takže ak som vravila to poslanie a ja kombinujem, robím aj rodinné konštelácie. Vždy, keď mi príde klient, tak najprv sa zameriam na generačné línie, pretože ak niekto nikdy neriešil generačné línie, tak to je základ za mňa a vnútorné dieťa. A potom ideme rôzne témy podľa toho, kto čo potrebuje, či už to peniaze, alebo sú to vzťahy, alebo je to práca a tak ďalej. A kombinujem reiki, energetické liečenie, rodinné konštelácie, coaching, podľa toho, ako to príde. A to sa mi páči, že robíš aj ty, že sa človek by sa podľa mňa nemal držať jednej techniky, ale pospájať si to a dať do toho seba. A potom, lebo každý klient potrebuje niečo iné. Ja neverím, že je tam jedno riešenie pre všetkých. A keď je to 1 na 1, tak môžete ísť ešte viac do hĺbky a ty si načítaš, čo ten daný klient naozaj potrebuje. A to sa mi páči, že robím vlastne obidve, pretože podľa mňa vtedy dokáže človek naozaj do hĺbky. Presne tak. Toto to iba tak tam skočilo, lebo keď niektorých ľudí tam nepúšťa napríklad hlava, hej, tak úplne inak volíš presne tú celkovú to sedenie, ako keď niekto práve cez hlavu potrebuje zapochopiť to, že to je úplne rôzne. Čiže áno, a to mi napadlo i tej komunity, lebo presne toto bola inak veľmi silná etapa tiež pre mňa, to, jak si tam presne spomenula, že a nie, že som zabudla len presne v tom tých pointíkov, ako keby v tom živote, keď je tak veľa, ale presne taký ten veľký, ako keby životná tá etapa bola presne to, že aj ten rozchod, aj to všetko vlastne bolo, že som vlastne zvládla, aj tá očista vlastne môjho tela aj všetko, bolo to, že som tiež stretla komunitu. A tiež to boli ženy, doteraz sme kamošky, čiže ahoj Terka. Áno, presne tak. Tam sme sa vlastne stretli a ja som vlastne vďaka tejto komunite práve, že konečne ten bezpečný priestor mala. Vďaka tomu vlastne ten vzťah aj celkovo, že som bola schopná, že vidieť tie iné, ako keby tie perspektívy toho všetkého, že to nie je v poriadku. Bezpečí som sa cítila, vypočutá som sa cítila a presne tá komunita mne dala veľmi veľa a doteraz presne udržujeme kontakty a veľmi veľa mi to dáva. A presne tá komunita, to je to najdôležitejšie. Presne aj to Bali, že tu, keď človek ako keby som prišla, pre mňa to bolo, je to nádherné miesto, je to presne, že keď aj vidíte vy napríklad, že je to presne taký ten ráj, človek sú na pláži a leška, má kokos alebo niečo, ale pokiaľ tu nemá komunitu a práve tých ľudí okolo seba, tak je to stále len miesto, nie je to o tom mieste, je to o tom, kto sme sa tu ako postretávali. A to presne sa mi presne páčilo, lebo aj na Bali vytvárame svojím spôsobom takú komunitu Čechov a Slovákov. Hlavne teraz sa to určite, tak nejako. Áno, vytvárame.
Hlavne áno, máme tu aj z okolitých, ale práve tak silno sa tá česká slovenská komunita momentálne tak dala dokopy a je to veľmi cítiť tú podporu, ktorú tam my máme a je to naozaj takéto, človek potom cíti ešte viacej, ako doma sa cíti. To bezpečie, tú podporu, tú spoluprácu, to všetko a je to o komunite. Celý ten život, my sme boli presne, my sme nikdy neboli odstrihnutí v tých domoch našich, kde vlastne príde človek len z roboty, príde tam a zrazu, že a čo teraz, hej? Áno, svoj čas sám na seba každý potrebuje. To nejde, že teraz socializovať 24/7 sa potrebuje. Ale tá komunita, kde sa chápete, kde máte podobné, dajme tomu, témy, kde to nie je len niekedy aj treba pohovárať, takže úplne si uľaviť, ale kde sa viete, akoby, že dať si správne otázky, by som povedala, a pozrieť sa na veci možno inými vecami, tak to je presne to, lebo aj rozhovor môže tak posunúť toho človeka, keď je to vedený rozhovor, keď je to dobrý rozhovor, správna otázka a zrazu ten človek takto uvedomenie. A to vie dať tá správna komunita, lebo nie je rozhovor ako rozhovor. Hej, a ja to vidím aj tu silu v tých kruhoch, že ako ženy začnú zdieľať a druhá je, že wow, ja idem cez to isté a ja idem cez niečo podobné. Však keby už len to, že sa necítime sami v tom, pretože veľakrát, keď sa človek cíti sám v tom, že len ja idem a vidím na Instagrame, všetci sú šťastní, len ja som nešťastná, o to je to ťažšie. Aj keď tí ľudia, čo to tam dávajú na ten Instagram, nie vždy je to reálne, hej, treba si to vždy nacítiť. A tá komunita, či už aj online, má veľkú silu, ale samozrejme aj offline, preto sa snažíme vlastne robiť tie stretnutia, aj keď prichádzame domov, tak tiež ľudia môžu prísť za nami na Bali, takže aby sme sa takto potom aj komunitne stretli a to je tým cieľom aj do budúcna robiť viac aj tých offline eventov, vždy keď sme my doma alebo niekto chce prísť na Bali, tak môže za nami prísť a to je úplne super. Je to, akože má to zase inú iskru, keď si s tým človekom osobne určite, ale energetická práca a vlastne sila všetkého je taká istá podľa mňa online, ako je aj osobne. Sama, keď mi robili session online, tak mi to prišlo takisto silné, takže v tom rozdiel nevidím. A samozrejme je to také teplejšie a také iné, keď s tým človekom sme osobne. Takže preto sa vždycky teším, keď niekto príde na Bali alebo keď ideme domov a máme tu možnosť sa teda s ľuďmi stretnúť. Presne tak, to je vždy také veľmi príjemné. Dobre, tak ja si myslím, že dneska sme sa vám takto, nie až také krátkosti, ale sme sa vám predstavili. A od toho ďalšieho podcastu si vždy prinesieme podľa toho, aká téma nám príde, tak na to sa zameriame. Pôjdeme asi cez rôzne témy, či už poslanie, peniaze, vzťahy. Vzťahy, určite, áno. A či už rodinné, partnerské, rôzne vzťahy. Určite nejaké také naše príbehy, pretože sme si veľa uvedomili, že toto bude aj presne podcast, kde sa tu nebudeme hrať na takéto duchovné, neviem niečo, ale presne, že také tie niekedy aj zvláštne veci sa budeme prinášať, zvláštne možno nejaké pohľady, zvláštne naše nejaké prechody nejakými vecami, čiže určite tu budeme otvárať aj naše osobné zaujímavé témy. Hej. No my sme si slúbili, že toto budeme robiť bez servitky, ako keby, že a niektoré veci môžu byť pre niekoho až moc v uhu, ale pôjdeme proste na rovinu, čo sa tu deje, lebo niektoré tie veci, čo sa otvárajú na Bali, ako je to fakt, že moja myseľ sa už dala, tak by som povedala. Ale predtým, ešte pár rokov dozadu by som povedala, že ja také veci nebudem zdieľať, čo si ľudia pomyslia. A teraz si hovorím, že je mi to úplne jedno, čo si ľudia pomyslia. Ten, kto nás chce počúvať, nás počúvať bude. Ten, pre koho to bude veľmi veľa, tak proste odíde a ďakujem za váš čas. Ale potrebujeme ísť autenticky, potrebujeme fakt zdieľať všetko, čo prichádza, čo sa tu deje, pretože už len keby pomôžeme jednému človeku, ktorý pochopí, že ja som vlastne, nešibe mi, je to v pohode, tak už len za toto stojí. Takže to je pre nás dôležité a určite by som chcela aj vytvoriť priestor, pokiaľ sú nejaké témy, ktoré by vás zaujímali, že by ste chceli, aby sme rozobrali, tak nám určite napíšte a môže nás to vlastne inšpirovať k tomu obsahu. A v popisku nájdete aj náš Instagram, naše sociálne médiá, pokiaľ by ste nás chceli sledovať aj tam. Tak, čiže toto by bolo asi na dneska všetko a veľmi sa tešíme na ďalšie témy, na to otváranie, na to všetko, kde nás to bude viesť a na to, že tuto takto krásne spolu tvoríme komunitu. Tak ja neviem, či som povedala svoje meno. Moje meno je Patricia. Tak, Máme začiatok 1, povedal na začiatok 1 na konci.
S ľahkosťou, vidíte. Tak. Nie som perfekcionista, to je celkom cítiť. Ideme proste voľne, tak ako cítime. Tak. Presne tak. A to je zase, treba si dovoliť robiť chyby. Presne Nie sú to tak. vlastne chyby. Dobre. Ďakujeme. Ďakujeme, ahojte.